To vypne v polke. Teraz, dobre, už nahrávaš. Hello, my name is Katarína Šimoňáková a this is CrossFit Open Workout 19.4. Dobre. Takže normálne máš tenhle to vyredím? Zrobil 3 angličáky a už to bolo toho. Poď!
Hajde, ešte vydrž. Poď! Ale môže prekvapiť, Pira, nehovorím, že nie. Poď, pekne ide, poď. Ale to má... Ale dobrú hlavu tam, že za 4 hodiny sú chvíľu, že je 20. Uvidíme, ak bude vyšpatáť, ak bude vás. Zabáži. Ideme ďalej, ideme ďalej. Poď, poď. Thank you.
čas 10. Aj je spot! Spot, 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 spot! Diskaj! Thank you.